Čaute ľudia, teraz skočíme po Rejtreje. Takže som sa pripojil na takú dobrú youtuberku. Mal sme ju do priateľov. Takže ideme skačať. Nemám robuxy. Skačeme. Ideme na toto. Toto je trochu ťažšie, ale zvládneme to. A ideme tak. Prečo ma bucháte? Dej smrad hlavy. Prichádci. Takže tu ideme. Prečo skáčem? Podajú. Aha, na tú youtuberku. Som ju potkal tam. Youtuberku som ju potkal. Takže trošku sme si ju potkal. Ja som spadol. Ja som mesiac spadol, ale to nevadí, mesiac. Tam som vidieť, či skončí video. Keď tam. Ale to nevadí, aj tak to zvládnem. Vidíte, je zlezli. Jeden život máme. Takže už tu skačeme si. Tak, bum. Spadol, som sa chytil toho. Veri babička. Takže ideme tu. Prečo som zase spadol? A kto má tu bombu? Takže mu dáme jemu bombu. Tuho. A bombu mu sme dali. Tak, raz. Tak, ideme po rebríku. Ideme a tu už je skoro východ. Ale musíme sa dostať hore, úplne hore. Sa musíme dostať. Ale toto je trošku ťažšie, ale to zvládneme. Takže ideme toto. On je facelback, ja ho strknem. Tak sa mi to trošku nepovedlo. Prepastie ľudia. Ale aj tak ideme. Čakáme si na ňo. Skočíme. Tak bum. Toto je dobré. Toto je face dobre. Toto je